Autoopravár mechanik je denné trojročné štúdium. Príprava v odbore je zameraná tak, aby absolvent učebného odboru bol kvalifikovaný pracovník, schopný uplatniť sa v rôznych činnostiach opravárstva, priemyselného a individuálneho charakteru, pre ktoré je podmienkou stredné odborné vzdelanie. Počas štúdia sa u nás naučíte čítať a zhotoviť technické výkresy podľa slovenskej technickej normy. Popísať strojové súčiastky a mechanizmy používané v strojárstve, skonštruovať jednoduché montážne celky, zvládnuť základné spôsoby ručného a strojového spracovania materiálov, pracovať so štandardným a mechanizovaným náradím používaným pri opravách automobilov. Taktiež sa naučíte diagnostikovať a prevádzať bežné opravy automobilov, obsluhovať základné prístroje a zariadenia používané v autoopravárenstve a pochopiť princípy a nutnosť používania predpísaných pomôcok a špeciálnych náradí. Budete vedieť aplikovať podmienky použitia spojovacích materiálov a jednotlivých súčastí automobilu i používať meracie prostriedky a ich aplikovanie v praxi, štandardnú diagnostiku, nastavenie a údržbu vozidla podľa technickej dokumentácie výrobcu. Tiež budete musieť dodržiavať zásady čistoty a hygieny pracoviska a nutnosť čistoty pracovného predmetu a náradia, používať štandardnú výpočtovú techniku. Vyučujú sa tieto odborné predmety: technické kreslenie, základy strojárstva, strojárska technológia, základy elektrotechniky, diagnostika a opravy automobilov, automobily, elektrotechnika, odborný výcvik, ktorý sa vykonáva každý druhý týždeň, 5 dní v týždni na pôde školy v dielni pre automechanikov a u zamestnávateľov. Vyučovanie, ako aj odborný výcvik, sa realizuje v moderných učebniach v dielni pre automechanikov, v ktorej využívame modernú autodiagnostiku. Absolvent počas štúdia získa vedomosti a schopnosti byť flexibilným, čo mu umožní uplatniť sa na pracovnom trhu na Slovensku a v rámci Európskej únie. Po získaní nástupnej praxe môže podľa zamerania pôsobiť v štátnych alebo súkromných firmách pri servise a opravách automobilov, vo výrobe automobilov a po splnení podmienok živnostenského zákona môže byť súkromným podnikateľom v oblasti autoopravárenstva. Voľba povolania je rozhodnutím na celý život. Ak vás naše krátke video zaujalo, neváhajte nás kontaktovať.